Pozdravujem vás, pokračujeme v ďalšom cviku na rehabilitáciu bolestivých ramien. Takže dáme sa do pozície mačky, tak ako naposledy, ramená pekne spriamené, tlak je priamo pod plecom, hej, na dlaň, takže aby sme boli pekne spriamení, ale tentokrát sa ideme, uvoľníme jednu ruku a dávame si ju od seba, hej, taký ako keby výkrut trošku urobíme. Táto ruka je potom v lakti samozrejme ohnutá. A na tej istej ruke sa vydvihneme hore. To isté na opačnú stranu. Ruku uvoľníme a podsúvame ju na druhú stranu. Robíme to pekne pomaly, nikde sa neponáhľame. Opatrne, aby sme nešli cez hranicu veľkej bolesti. Urobíme si to aspoň 10 krát na každú stranu, prestávočka, aspoň 3 série. Určite nám to tie ramená potom sa odtečie. Vidíme sa zase na budúce.